Prajem všetkým Košičanom, ale nielen Košičanom, celému Slovensku, všetkým ľuďom, aby tieto sviatky si každý jeden prežil v kruhu tých svojich najbližších. Aby to boli skutočne sviatky plné šťastia. Aby si ich mohli užiť so svojimi najbližšími. Aby si možno našli priestor objať, povedať tým svojim najbližším, že ich majú radi. Aby si našli priestor sa pohrať s deťmi a aby táto nádherná atmosféra, pokiaľ sa dá, ostala v srdciach všetkých Košičanov počas celého roka. Šťastná, veselá. Nemám naučené vinše na spamäť a práve preto od srdca by som chcel zablahoželať a popriať všetkým Košičanom príjemné sviatky, aby ich strávili v kruhu svojich blízkych, v kruhu svojich priateľov, známych, aby mali čas aj na seba, aby načerpali nové energie do nového roka, aby odovzdali to svoje poznanie všetkým okolo seba, aby pomohli svojim deťom, aby pomohli svojim starým rodičom a aby Košice v ďalšom období prekvitali čo najviac. To želám Košičanom. Veselé Vianoce, nech si to užijete, prosím. Všetkým Košičanom prajem šťastné a veselé Vianoce a šťastný nový rok. Šťastné a veselé a požehnané. No. Nikto nespadne. Duvanie. Skáprom duvanie. A všetko dobré v novom roku. A všetko dobré v novom roku. Přeji vám krásné svátky, prožité v kruhu těch nejbližších, tak jak chcete právě vy, a potom si užijte i krásný nový rok. Mějte se moc hezky. Ahojte Košičania, tu je Sales Buckingham, prajem vám krásne, šťastné, veselé Vianoce a všetko najlepšie do nového roku. Poslúchajte, majte sa radi, buďte milí na seba, lebo my vás máme veľmi radi. Ja mám pocit, že Košičania sú šťastní ľudia a že majú všetko, takže oni musia vedieť, čo potrebujú, ale z môjho pohľadu, takého, ja by som povedal, štvrtinového Košičana, im želám len, aby boli takí, akí sú, aby boli stále srdeční, veselí, usmiatí, aby sa stretávali, kávičkovali, prechádzali po pešej zóne. Pekné Vianoce. Ja prajem všetkým Košičanom a divákom telke veľa zdravia, šťastia a lásky. Lebo to sú tri veci, ktoré sa nedajú ani zohnať, ani kúpiť, ani požičať. A to všetko ostatné, čo si ľudia zvyknú prijať, tak majú buď to naši známi, alebo ľudia na blízko. Prajeme všetkým ľuďom, aby prežili Vianoce v kruhu svojej rodiny, aby nik nebol sám v pokoji a v radosti, aby sa tešili jeden z druhého, lebo darčeky si vieme dať veľa, ale keď stratíme niekoho blízkeho, už ho nikto nenahradí. A aj šťastný rok prajeme samozrejme všetkým ľuďom aj vám v vašej televízii. Hlavne zdravie, pokoj a veľa dobrých ľudí okolo. Hlavne pokoj, vzájomné porozumenie, aby sme neboli voči sebe také nevráživí, aj keď ja musím povedať, že ako národnostná menšina my v Košiciach žijeme ako svorne, jednotlivé národnostné menšiny, aj majorita. Zrejme vidíte aj na dnešnom koncerte, je preplnená historická radnica a nie sú tu len národnostné menšiny, ale je aj majorita. Hlavne pokoj, lásku, porozumenie, a to ostatné, nech to bude druhotné. Felices Navidades, un próspero año nuevo, que lo paséis muy bien con toda vuestra familia y que el año que viene traiga cosas mejores y el siguiente todavía más y el siguiente más aún. Príjemný dobrý deň, ja som Mirka Partlová, aj napriek tomu, že pochádzam zo západu, tak zdravím východ, ktorý zbožňujem, milujem, takže priatelia, užívajte vianočné sviatky, nenechajte si ich nikým a hlavne ničím rušiť. Milí Košičania, želám vám požehnané a krásne vianočné sviatky, aby ste ich prežili s rodinou, aby ste si oddychli, nič nerobili a len tak vychutnávali to čaro, ktoré nám prinášajú tieto sviatky a boli radostní v srdci a krásny nový rok. Ja vám želám pokojné sviatky v kruhu vašich najbližších
Užijte si tú blízkosť, rodinu, pohodu, lebo o tom sú Vianoce. O tom, že sme všetci spolu a že je nám dobre. Krásne sviatky. Ja som Katarína Koščová a chcela by som poprieť všetkým divákom telke, aby mali krásne, čarovné, pokojné Vianoce, aby sa im diali pekné veci a aby boli obklopení len dobrými a slušnými ľuďmi, aby zároveň takými istými ľuďmi mohli byť pre ostatných. Takže všetkým Košičanom želám krásne sviatky vianočné, hlavne veľa pohody, žiaden stres, prosím vás ľudia, pretože nie je to o tých darčekoch. Buďte radi, že máte doma toho, koho máte, máte rodinu, hlavne, že ste zdraví. Želám vám teda hlavne tej pohody, lásky doma a teda všetko dobré aj do nového roka a pevne verím, že sa vidím aj v budúcom roku. Ďakujem krásne.